Volám sa Jana Zamborská, som spoluzakladateľkou neziskovej organizácie Centrum Coburgovo, ktorá pôsobí v Trnave, hlavne v sociálne vylúčených lokalitách. Rozhodli sme sa navrhnúť na ocenenie dobrovoľnícky program Spájame sily, ktorý pôsobil v roku 2014 a pomáha deťom a rodinám hlavne vo vylúčených lokalitách. V tomto dobrovoľníckom programe sa venujeme deťom a rodinám. Čo sa týka pravidelných činností, tak sú to krúžky pre predškolské deti, ktoré majú za cieľ rozvíjať ich potenciál. Sú to hlavne deti, ktoré teda nenavštevujú škôlky. V týchto krúžkoch sa zameriame na aktivity, ktoré deťom môžu pomôcť pri vstupe do školského prostredia. Deti na krúžkoch hlavne veľa kreslia, spievajú, rozvíjajú si svoje predškolské zručnosti. Čo sa týka krúžkov pre staršie deti, dobrovoľníci sa tam zameriavajú hlavne na dovysvetľovanie napríklad nejakého učiva, ktorému deti nerozumejú, a deti si tam môžu takisto urobiť úlohy. Odmenou pre všetky deti je, že sa môžu tráviť zmysluplný čas v herni. No a najväčšou odmenou je účastnenie sa komunitných aktivít. Najobľúbenejšou činnosťou zo všetkých sú asi letné výlety do okolia Trnavy, kde je pomoc dobrovoľníkov úplne nenahraditeľná. Za 10 rokov pôsobenia tohto dobrovoľníckeho programu Spájame sily sme z toho stihli veľmi veľa, čo sa veľmi teším. Z tých najdôležitejších by som spomenula nízkoprahový klub na Limbovej, takisto nízkoprahový klub v ubytovni domov a na Malženickej ceste. Z obľúbených aktivít bol sídliskový festival, takisto špeciálne pedagogické doučovanie a veľmi dôležité považujeme aj, že Centrum Coburgovo bolo praxovým centrom pre študentov Trnavskej univerzity, ktorí mnohí potom začali s nami spolupracovať ako dobrovoľníci. Tých stálych dobrovoľníkov máme asi 4 a takých príležitostných, ktorí nám pomáhajú hlavne pri väčších akciách, máme 10. Nie každý dobrovoľník si možno trúfne alebo má odvahu na túto prácu, pretože je to neľahká práca v sociálne vylúčenom prostredí, častokrát s rodinami v kríze. O to väčšia vďaka im patrí. Deti veľmi spontánne reagujú na ich prítomnosť, vždy ich obdaria radosťou, smiechom. A pre dobrovoľníkov je to taká možno vízia, alebo teda môžu vidieť nejakú víziu, ako sa dá pracovať aj s týmito deťmi a rodinami. Celý tento dobrovoľnícky program Spájame sily by neexistoval bez jedného úžasného koordinátora, ktorým je Juraj Štofej, ktorý to všetko zastrešuje a je hlavným takým nositeľom nápadov, nových myšlienok a hľadania ciest, ako veci robiť lepšie, ako ďalej napredovať. Keďže tento rok slávime 10. výročie, ja pevne verím, že dobrovoľníci stále budú mať záujem o túto prácu a že program bude oslavovať ešte ďalšiu 10-ročnicu.